Sú youtuberovia, ktorí nemajú lajky, odbery a ktorí majú nadávky na svojich komentárov. Ale nezabudnite si jednu vec. Aj vy ste začali ako nubáci. A ja. Všetci sme to aj starí, všetci. Napríklad aj vy ste boli úplne malí youtuberovia. Ale teraz sa stane veľkým youtuberom ako Tari. Takže pošlite mu toto video, aby sa dozvedel, že nemá sa smiať, ktorý má malo odberateľov. To sa zasmeje, tak to není dobrý človek. A keď dáš like a odber, tak si dobrý človek. Pošli mu toto video.